Čaute, vítam vás pri Technik Peklu. Nevieme, koľka tam dieli. Máš nastavený mikrofón? Hej. Aha. Dobre, takže našli sme si nový byt, lebo celého sme sa presťahovali. Takže na sopke. Áno. A kde máme všetky veci? Sopke. Sopke. Všetky Ale veci. že musíme vypumpovať lávu. Ja, čo sa vám čo to tam? Čo by som tam hodil? Project Table, zeber. Project Table. Zeber ten Project Table. Ja aj toto si myslím. Project Table, nedávaj to kulávať, nedávaj to A čo tu kulávať. máme? Posteľ. Čo by sme ešte potrebovali? Aké? Iron čestky, no, čestky. To sú dosť veľké. Teraz ideme robiť pumpu. Nejdeme tam samozrejme dávať tie veci. Teraz ideme robiť pumpu. Počkaj, pumpa. Ukáž, ja ti to, najprv počkaj, ja si musím zistiť informáciu. Ečko, napíš tam pump. Pumpa. Jedete sa s touto pumpou, to ide len na vodu. Toto je na lavu, aj na iné veci. No toto je iná pumpa. A tuto je mining, oj, to je ľahké, Iron Gear to viem urobiť. Takže, no choď, Daj, a ideme na to. máš drevo, vyber. Jedno drevo. Drevo máme. Sa mi zdá. Ja tu teda drevo nevidím, neviem ako vy, ale ja nie. Ako, ono sa tam nájde len, no vieš, ako to sa ťažko hľadá v takom bordeli. Tuto som mal aj jeden, toto poznám, toto prostredie, tu som kedy skybol, dám, to nie je vôbec ďaleko neho. Neviem, asi 400 blokov. Ale zlepší to. No, takže máš drevo. Jedno drevo bude stačiť. Plemeň ho. Daj, urob styky. 4 styky stačia. 4 styky stačia. Ja som zabudol, ja som si, že to je obyčajný. Cobblestone zeber. A nie, potrebujeme ešte 2 styky na krompač. Takže budeme potrebovať ešte Iron, cobblestone. Cobblestone sme tam nechali, musíš nakopať. To je stone. A to sa nedá z tohto ubiť? Nie. Ale však keď zoberieš stone a rozbiješ, čo z neho bude? Cobblestone. Koľko potrebujeme? 4. Saťo? Hej, zeberte styky. Styky, aha. Ešte robím na ten klomač, no fajn. No to môžeme ja to urobiť. No dobre, aby sa to... Zeber, len jednu urob. Jednu urob. No daj do stredu, daj tam cobblestone okolo. Daj tam iron. Urob krompač, iron. Krompač. Jeden. Áno. Potom ešte redstone nám chýba, jeden kusek. Takže kolisko do stredu, krompač dole, redstone hore a okolo redstone. Železo. A ešte sklo. Sklo máme, neboj sa. V bielom baťušku. Tak. No, zeber. Daj to tam. Kde tu? Hej. A urob také kolisko ako čestku. A potrebujeme ich veľa, takže daj ich tam. Zeber všetko. 11, to je málo. No, daj tú pumpu. Či mining belt. Zeber ho, daj Ečko. A daj tam hore do crafting. A nad tým daj tu ten tank. Toto? Hej. Zeber to. Zeber ten tank. Môžem to ja? Áno, máš to vžil. Ty, lebo ja som to nebil. Kde sa máme uskladniť tú lávu, napríklad tu. No, daj. Počkaj, jak to bolo? No, dobre. Zase to musím ručne stavať. Mne sa to tak ručne nechce stavať. A nebudú vysoké. Alebo také stačia, čo? Ešte 2 máme. Aby sme neboli jelení. Sa mi... Môžeme si aj nemôžeme si presadnúť? Ja, hej. Lebo sa mi zde toto robí. Čo to je naša lepšia stolička? Ja viem. Takže bloky zaberať. Blok nám chýba. Vybité. Aha. Urobiť ešte tu elektránu. Potom postaviť.
Aha, aj tak či tak nám je... Aha. Nám odrazu všetko, lebo by sa mi to tak či tak tam dalo. Motorku nechcem vyhodiť. Dáme tam tú pumpu, shift. Teraz dáme, ešte jedna chyba nám. Zabudol som. Ešte toto. Nepačky. No to neviem, či bude stačiť. Počkej, 4. Počkej, potrebujeme 4x2 je koľko? 8. Aha. Sú prázdniny. Sú prázdniny proste. Každý je debil. 4 máme. No. Ešte. Na drevo budeme potrebovať ešte. No, teraz sa mi to bude ťažiť. 12 kolesek bude stačiť. Jo, to bude. No ale drevo budeme ešte fakt potrebovať, že vyspíme sa. Spánce už. Ešte vieš čo dáme? Toto by som zabudol. Home. Home. Homke. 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 Ja chcem mať homke. Dobre, aké chceš mať? No, to je jedno. Aké to je farba, to je úplne jedno. Bielu ja nechcem. Ježiš, to je jedno. Oranžovú. To je jedno. Okej. Vyspí sa už, Lority. No, pozri sa na teba koľko ešte. 7. 7 minút. Takže... No, môžeš tu dať dole už. Neviem, ale už som sa díval na niečo. A 8 to bude, keď bude 55. Mám Takže 54. 54. Mhm. Ja z toho nechcem, ja chcem cobblestone. Ale tak či tak budeme potrebovať cobblestone. Takže si ideme tak rozbiť. Aha, keď sa vyspíme. To sú nervy. Čo nervy? Nervy. Milie veci. Tam jeď. Tam je cobblestone, aj drevo. Dole. Kde je motorovka? Ja viem. Tam. Motorovečka, motorovečka. Takže sme vyplývali celú vodu. Čo? Vlastne by sme mali v tom bedboxe. Aha, ideme ešte natiahnuť do týchto stromečkov. Po videu robím tu, rýchlo zapojíme tu tovarenie. Nie. Prečo? Nie. Lebo som to tak povedal. Tá rýchlosť. No to je hej, ale tak dáme vo videu. Zapojiť zás. Áno, za. Napojím ešte ten stromeček, aby sme mali Aby drevo. videli. Ale vieš, ako, lebo na pistolne potrebujem drevo aj na ešte motorky. Ale však máš všetko, nie? Všetko máme. Ešte cobblestone. Ale ako? No, Všetko máme. Okrem cobblestone. ale ako ja myslím na tú elektráreň. Ktorú? Na tú vodnú? Čo sme mali? Hej. To len zapojím. No, tak zapojíš vo videu, v ďalšom. Možno aj teraz bude. Čo? Video. Ďalšie? Možno. Možno by, uvítal by som. Keď je, no počítať už 10 dní. Prečo? No to Hráme ho ty kokos hodinu a pol a hodinu a už to... Počkej, koľko máme toho? 53, bude keď bude stav. Prečo ja mám počítať iba zaplňať také kavičky. Mám pustený ventilátor na viac ako... Kde som sa presne toto trafil? Dobre, Bez čas toho- sú peniaze. Dobre, počkaj. Menu tablet. NG table. Takže table, čo máš ako table? Čak ja viem, kedy máme prestať. 54. Takže drevo. Aha, baťoš. Černo. Nie. Drevo máš tu. Aha, nevidel som. Nervy, čo? Pardon. Ja som sa nedíval na Hanta. Fakt? Myslím, že hej, ja to mám. Takže... Ja. Dobre, never. Ne, fakt neviem. Ja tam radšej ten redstone nebudem dávať. Čo to děláš? Čo robíš? Čo? Ty čo robíš pistoli? Lebo potrebujeme pistony. Prečo potrebujeme pistoli? Nauč sa to. A to dobre.
To stačilo rozdeliť. No to už napadlo. No ja už si inteligentný človek, či čo máš, čo potrebuješ? Počkaj, kde sme dali všetko? Sklo. Vrtie. 4 skla potrebujeme. Tak máš... Nemôže ísť platené? Nie? Čo? Nemôže ísť platené. Čo platíme? Sklo. Nie. Nemáš lavu? Vybuchnutie na lavu? To vybuchne obil lavu? Nemáš klasickú pec? Máme ironovú pec. Tak to sa... Akože si ho tam nechal. Sa mi zdá. Jo, asi kdo. Alebo počkaj. Pozriem sa do batožky. Iron. Som to batou sa nájde čokoľvek. Nemáme. Počkaj, v tomto. Nemáme. Počkaj, toto čo? To je geba. Tak uo! Nemám nikoho. Ty si už z krátky. No, proste ja už mi to všetko báli, no. Generátor. Iron pec máme... Iron tom. Dávaj. Postačku. Koľko... Čoho? A to keď máš už iba 2 minúty, makal by som. Počkaj, takže tu. Aha, to nám ide. Som sa strachoval. Ešte, to zrýchlo dám. Bude tu za 5, 4, 3, 2, 1, 0. Skoro. 6 sekúnd. Alebo 7. A máme motory. Halleluja, halleluja. Halleluja. Počkaj, však máme to, čo potrebujeme. V jednouče. V baťošku. A čo potrebujeme? Ja to tu už vykúmam. Oh shit, bitch. Takže dneska to už nebude. Čo potrebuješ? Kaktusy. A vypálené kaktusy. Takže dneska si len vypalíme, dneska si dáme toto a poviem čo, ako. No, uvidíte, čo ďalej. Proste tuto zapnete motorky, tuto dáte taká trúbky a dáte ich staviť. Ideme robiť ďalší diel, že? Aha, Takže čaute a uvidíme Čau, sa čau, hneď pri ďalšom dieli.